Muzikálová herečka Mirka Partlová využíva vo svojej práci nielen herecké umenie, ale aj spev. A spieva nádherne. Veď napokon to ukáže aj vo vašom obľúbenom programe, ktorý je späť. Takto len pár dní pred divadelnými prázdninami si krásna Mirka našla čas, aby vám, divákom, prezradila aj čo to zo svojho súkromia. No, ja sa musím priznať, že som milo prekvapená, že som teda bola pozvaná práve do tejto relácie a ja musím povedať, že som milo prekvapená aj z toho, ako to všetko funguje a dúfam teda, že výsledok bude pekný, lebo si myslím, že je to veľmi príjemná relácia. Typ, že keď sa uvidíš telka, aj si to pozrieš? Nie. Nie. Ako kedy záleží, niekedy, keď mám že ťažký koncert, alebo že spievam nejakú možno že ťažkú vec v televízii, tak som zvedavá na spätnú, že či je to dobre, či je to zlé, ale je to naozaj len v rámci toho, aby som ja sa naučila možno niektoré veci, ako zlepšiť, kam to ďalej posunúť, lebo v podstate najlepšie sa človek učí na vlastných chybách. Čo všetko má krásna herečka najradšej? Život. Nie, ja mám rada asi života komplexne, so všetkým zlým a so všetkým dobrým. Ja rada cestujem, milujem divadlo, milujem umenie, milujem hudbu, milujem ľudí, milujem spoločnosť, takže ja si myslím, že človek, ktorý nemiluje život, nemôže byť šťastný. Pozrite si Všetko, čo mám rád už tento piatok. Martina Štefánková, Televízia JOJ.